Takže ahojky, ja som Spirit Person a vzdám toto video, ktoré vám ukáže, čo je nové na Lightcrafte. Áno, presne tak. Novinky. Dobre. Takže prvá novinka. Máme sliepočku Kukuč. ja viem, je to tipné meno Kukuč. A myslím, že vlastne by som mohol aj nakrmiť. Dobre. Zoberiem si... stačí myslím, že 2 semienka zobrať. A ideme jej to dať. Ahoj Kukuč, takže toto sú tvoje raňajky. Aha, tak jedna stačí. Dobre. No, a takže to je naše zlatíčko. Ďalej tu máme automat, z ktorého si môžeme berať chleby. Ja si zobrám. Haló? Aha, dobre. Dobre, a máme tu ďalšiu vec. Automatický sklizovač na farmu. Sice tu rostník není a asi by... A myslím, že by bola rada, kedy by som jej to sklídil. A že to môžeme sklídiť. Hop, piky. Hop, haló. Len ešte asi by sme mohli sem dať nejaké hopry, lebo niekedy sa to blbo zbiera. Takže takto. Tak. A dobre, a... neutežeš. Ďalšia nová vec. Máme dosť diamantov a aj konečne sme sa dostali ku viacerým železám. A máme legendárne veci. Proste jeden si povedal, že nám ich dá. Proste. Tak dal. No. A kamož mi to tu nám to pekne upratal. Tak, dobre. Tuto má takú kúč výbeh. Kde si môže ísť zabehať. Kulturista, ale nemôže tam proste chodiť. Tuto máme ďalšiu čestku, lebo už zácnosťami máme preplnené, tak sme vyrobili ďalšiu. Toto z hovadiny. Potom tu mám stavebniny. Keď sa divili na čo, tak na túto. To ste tu podľa mňa nevideli, aj túto farmu som postavil si, aj kakaové boby. No a toto je vlastne moje laboratória, v ktorej ja testujem veci, všeličo. Tuto má Kukuč pri dôležitom alarme. Mám tu alarmy, aby som sa vedel lepšie orientovať. Proste. Počujem to zombíka, si sa niekde spavnú. Dobre, si to dávam alarmy, aj som si sem dal nejaké hasiace prístroje, lebo môže mi to tu horeť. Takže ideme od prvého. Lava Experiments. Lava Experiments je miestnosť. No zombík sa mi to len tak nikdy nespavnul. Hlavne, že som tu dal prečo plejty, no, možno ma bude zabíjať. Takže, tu si dávam experimenty, že skočíte vlastne, testujem čo, koľko vydrží v láve. Budem skestovať aj sliepky a zvieratá, ak dotiahnem sem príšery, tak otestujem. A viete čo, to je treba, aby to robili dvaja, to je celkom ťažké. Dobre, takže plávanie v láve bez brnenia vydržíte 3 sekundy. Plávanie v láve s koženým brnením plávate 4 sekundy. Plávanie v láve s cínovým brnením 5 sekúnd. Plávanie v láve s železným 6 sekúnd a plávanie v láve s diamantovým 7 sekúnd. Takže toto je. A tu som si hlavne dal 2 hasiace prístroje, lebo môžem ju prechlnúť láva a celá lavoška je z tohoto. Čo mi toto zhasli vlastne? No svietila láva, včera som si sem mal to jedného kamoša. Dobre. Máme bude tej obsidianovej rúmke. Ten zombo. Neviem. On je asi na streche. Tak tuto spavneme potom Vitera v tejto obsidian miestnosti. Toto je výťah, len sa ešte nevydaril, ale už ma napadlo asi ako spraviť. A ešte potom tu máme... Zombík ma normálne otravuje. Keď ho nájdem, tak ho zabijem. No, kašo má to. Takže tu mám takú jednu kolajku, no, na
našou základňou, máme jednu kolajku. No proste maglev, alebo rýchlovlak, alebo no proste prevážanie horskú dráhu. Tak. Ne! O to nenávidím. Vždycky naspäť sa mi toto stane. Ale, no vždycky ne. Ale stáva sa mi to dosť často. To ešte raz. OK. Vystúpim včas. Vypnúť. Tak nech si ide. Máme dosť železa. Dobre, takže ja sa s vami preto rozlučím. Ak sa vám video páčilo, dajte like, koment, subscribe. Ja sa teším na ďalšie video. Ahojky.